Nachádzame sa v hospodárskej budove, ktorá bola opravená minulý rok. Tento rok, ako vidíte, pokračujeme v odstraňovaní sútinových závalov, robí sa archeologický výskum. Táto budova je dôležitá z toho hľadiska, že je priľahlou časťou polygonálnej bašty. Polygonálnu baštu sme riešili viac rokov. Ostáva nám dokončiť tento vstupný dverový otvor, ktorý už je čiastočne vykopaný, obnažený. Kamaráti tento rok pokračovali vo finalizácii prác na polygonálnej bašte. Robila sa jedna streľňa na prízemí, jedna na prvom poschodí a ostáva nám dokončiť ešte jednu streľňu na západnej strane. No a ostávajú potom také maličké práce, to znamená dokončovanie nábehov klenieb, dokončenie rímsy v polygonálnej bašte, to je na tom hornom poschodí. A sú tam možno ešte nejaké malé kaverny, ktoré takisto bude potrebné poopravovať. Takže toto je taká úloha, čo sa týka hospodárskej budovy a polygonálnej bašty v roku 2014.